Zprávy televízie Severka. V piatok začala nová sezóna hokejovej extraligy zápasmi prvého kola. Žilinskí Vlci v ňom hostili popradských Kamzíkov. Žiaľ, hralo sa pred prázdnym hľadiskom. Je to trest od disciplinárnej komisie za výtržnosti na Žilinskom štadióne v závere minulej sezóny. Tak je to veľmi nešťastné rozhodnutie, riešenie. Neviem, už sa to tu opakuje x-ty ráz a ja by som skôr apeloval možno na nejakú osvetu medzi tými fanúšikmi a fanklubmi, aby sa takéto veci nediali, aby sa jednoducho nenosila nejaká pyrotechnika na tie zápasy. A je to zle pre nás, pre divákov a myslím si, že pre celú ligu. Zápas začali lepšie domáci Vlci, ktorí už po 3 minútach dvíhali ruky nad hlavu. Tomáš Klimenta takto pekne našiel čepel hokejky Michala Juraška a bolo 1-0. Tam sa vybojoval puk v rohu, ja som išiel pred bránu, výborne mi to tam hodil Klimič a nejaký taký ubojovaný, ak sa tam odrazilo, možno so šťastím a tak potešil. Po úvodnom gole sa strelci odmlčali na dlhých 56 minút. Žilinčania už mali víťazstvo na dosah, keď ich hostia v poslednej minúte zamkli v ich obrannom pásme a pri hre bez brankára dokázal tečovať Cvitanovú strelu od modrej Michael Vandas na vyrovnávajúci gól. Po 58 sekundách predĺženia si svoj kalich horkosti vypili domáci až do dna. Vo víťaznom góle hostí mal opäť prsty Svitana, ktorý prihral voľnému Samuelovi Mlinarovičovi a jeho bombu už Tomek nedokázal zlikvidovať. Ten zápas sa vyvíjal, dá sa povedať, pre nás celkom fajn, kde sme mali veľa tutoviek, ale gól sme nevedeli dať, kde brankár Tomek Žilinu držal stále až do záveru, kde sa nám podaril, som vlastne nahodil puk a padlo to tam a zápas došiel do predĺženia, kde som pomohol mužstvu a som rád, že berieme 2 body aspoň zo Žiliny. Hokejisti Popradu mali počas celého zápasu optickú prevahu, o čom svedčí aj počet striel na bránku 35, kým Žilinčania vystrelili iba 22 krát. Tá koncovka z našej strany bola taká, že sme dokázali až v závere vlastne strhnúť alebo vyrovnať zápas na 1-1 pri hre bez brankára 6-5. Musím pochváliť chlapcov za naozaj za bojovnosť a za to, že verili vo víťazstvo až do poslednej sekundy zápasu. No a v predĺžení sme vlastne nespravili nejakú chybu. Naopak, dokázali sme súpera zamknúť v tretine a po peknej akcii sme dali, si myslím, že zaslúžený druhý gól. Hokejisti MSHK Žilina si v prvom kole pripísali na svoje konto prvý bod. O ďalšie dva ich pripravila strata koncentrácie v posledných sekundách zápasu. Poprad mal prvý do tretinách veľmi dobrý pohyb. S ťažkosťami sme sa vyrovnávali s jeho hrou v útočnom pásme. Paradoxne, v tretej tretine, keď sme prevzali tie opraty hry do svojich rúk, tak sme dostali gól v poslednej minúte, keď súper hral vabank. Je to šport a musíme sa s tým nejako vyrovnať. To predĺženie je o nejakej jednej pozičnej alebo taktickej chybe, ktorú sme spravili my. V zostávajúcich zápasoch prvého kola prehrala Banská Bystrica s Nitrou 2-3 po predĺžení, Trenčín vyhral nad Liptovským Mikulášom 4-1, Košice zdolali Detvu 1-0 a Nové Zámky Zvolen 5-1. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.